Ale rozsype. Tu sa potkne, hej. Tak tomu trošku pomôžeš, nie? Som hrdý na to, ako brat Martin Kováč natáče svoje filmy. Je pre mňa veľkým vzorom. A naozaj je mojou túžbou ho v tomto napodobňovať a postupne sa stať jeho starým otcom. Potom mi začala nadávať, že... Vyslanáň. Robíš proste, poďme rád. Chyba idem niečo pokúšať, vieš. A proste ona, normálne, úplne, že ako si predstavuješ, že to musela včera, ne? Proste, vieš sa vrátiť.